Pánstvo, dobré správy. Dnes som vám chcel ukázať program, ktorý vytvorí zľavový portál pre vašu WordPress stránku. Ako môžete vidieť, máme tu prázdnu WordPress stránku, do ktorej chceme nahodiť všetky možné zľavy na základe určitých preferencií, ktoré máme. To znamená, že napríklad chceme topánky, sandále, boots, nejaké džínsy pre ženy, pre mužov a tak ďalej. OK. Takže uh, bez nejakých rečí zadali sme tu údaje, doménu, prihlasovacie meno, heslo a limit pre každé kľúčové slovo. My začneme trošku stroha. Ako môžete vidieť, program začne ťahať údaje z Prosperent Affiliate Networku, presne kľúčové slová, ktoré sme mu zadali, to znamená topánky, sandále a tak ďalej a tak ďalej. No. Teraz výhody toho programu sú tie, že okrem toho, že vlastne procesne prebere všetky tieto dátové súbory, to znamená neuveriteľné množstvo stĺpcov, údajov, názvov, opisov, liniek a tak ďalej, urobiť ďalšie veci. A to je stiahne všetky logá, to znamená, že vy viete logá jednotlivých týchto predajcov servovať priamo z vašej stránky. To znamená, stránka sa navinie rýchlejšie a nebudete penalizovaní z Google len preto, že ťaháte logá z druhých serverov vlastne, čiže neviete byť nájdení, ako keby ste ich servovali z vašej, teda úplne z vašej stránky. Okrem toho, tento program importne, ako tu teraz máte možnosť vidieť, priamo teraz importoval 63 postov, čiže zdliav za 0,3 sekundy. Takisto okrem toho vytvorí klokované linky. Cloaking je vlastne tzv. Schovávanie affiliate linkov a nejako ich nazve, za každým ich nazve ináč. To znamená, všetky tieto dlhé škaredé linky, na základe ktorého by ste mohli dostať od Google trošku penalizáciu kvôli tomu, že vlastne ste obyčajný affiliate, ich takto pekne krásne tu na tento program pre vás schová. Jedinú vec, ktorú vlastne vy potrebujete urobiť je, že po skončení akéhokoľvek sťahovania týchto údajov vlastne potrebujete všetky tieto logá nahrať do vašho images folderu, vašho adresára images. Takže všetko nahraté a teraz môžeme si tu dať refresh. Znovu nahráme stránku a ako môžete vidieť, všetky tieto zľavy boli nahodené do tohto WordPressu. Čiže napríklad nejaké jeans. Máte tu na názov, je tu opis, kedy tento expiruje, kedy tu končí zľava a tak ďalej. Čiže dosť zvlášť až neuveriteľné zľavy zo 118 na 19,99. A týchto zľav sú tu stovky. Keď tu kliknete na tento nakúpiť alebo find out more buy now button a keď sa pozriete doľava dolu, tak vlastne zistíte, že tie linky sú klokované, hej? Čiže máte túto linku schovanú, hej? Čiže keď na to kliknete, tak vlastne ste redirektovaní na Prosperend a potom ku jednotlivému predajcu. A vlastne môžete si kúpiť, teda vaši zákazníci si môžu zakúpiť tieto produkty, ktoré máte na vašej stránke, hej? Čiže napríklad ženské jeans za 7,50 €. Týchto zdľav je tu proste neuveriteľné množstvo. Môžete updateovať vaše posty, vaše zľavy denne, týždenne, raz za mesiac. Môžete si vytvoriť subdoménu pre váš, keď už máte nejaký portál a vlastne ponúkať niečo extra pre vašich zákazníkov a tak ďalej. Tento program je úplne zadarmo. Jedinú vec, ktorú od vás potrebujeme je, že vlastne sa upíšete Prosperentu skrz našu linku
a dáte nám kredit. To je všetko, čo potrebujete urobiť na to, aby ste tento program získali. Keď vytvoríte si konto, vlastne pošlete nám váš API kľúč, API key a my vám vlastne prepošleme program naspäť, cez ktorý si tento zľavový portál viete urobiť. Samozrejme, toto je základná template WordPressovská, to znamená, že s tým sa môžete pohrať, urobiť to krajšie a tak ďalej. Nie je žiaden problém. Takže toľko zatiaľ, majte sa, pekný deň.